Chcem sa ospravedlniť všetkým, ktorých dnes kvôli môjmu úprimnému prejavu vyhodili z pléna. Progresívni kolegovia, prosím vás, čo máte za problém? Že Maďari nechcú imigrantov na svojom území a duhovú propagandu na svojich školách? No a čo? Je to ich právo, majú sa tak právo rozhodnúť a ja to plne podporujem. A pevne verím, že aj na Slovensku bude raz vláda, ktorá úplne otvorene, oficiálne takisto odmietne imigračný pakt a takisto oficiálne zákonom zakáže dúhovú propagandu medzi deťmi na školách. A takisto bude mať odvahu hlasovať na Európskej rade za mier. Prosím vás, ušetrite si tieto rečičky o nejakom právnom štáte, pretože vo Francúzsku anulovali možnosť kandidovať pani Le Penovej len kvôli tomu, lebo ste sa báli, že vyhrá. V Rumunsku ste anulovali celé voľby, lebo nevyhral váš kandidát a vy tu idete rozprávať niečo o nejakom právnom štáte. Ušetrite si toto pokrytecké divadlo. Všetci vieme, že to o právnom štáte vôbec nie je, to iba čistá politika. Začnite konečne rešpektovať suverenitu jednotlivých štátov. Slniečkársky vyhadzovači ich vyhodili z pléna len za to, že mi zatleskali. Len za to, že som vo svojom prejave povedal pravdu o tom, ako Maďarsko chráni tradičné hodnoty, pravdu o tom, ako Európska únia chce tieto tradičné hodnoty národné štáty potláčať a likvidovať. A to sa slniečkárom v Europarlamente, v Štrásburgu, v Bruseli proste nepáči a jediné, čo im zostáva, je vypínať na mikrofóny a vyhadzovať našich sympatizantov.